Nik nepozná, čo na duši mám. Nik nepozná ten môj žiaľ. Ale Zazu, to stačí. Skús zaspievať niečo veselšie. Maličký je fakt ten svet. Dosť! Čokoľvek iné, len toto nie. Mám ja špajzy kokosové orechy, týdli vedľa seba poukladané. Niektoré sú ako tvoja hlava. Tak toto by Mufasa odo mňa nikdy nežiadal. Čo? Čo si to povedal? Ale nič. Poznáš zákon. To meno v mojej prítomnosti už nikdy nevyslov, pretože kráľom som ja. Áno, pane, vy ste kráľ. To meno som, ako si spomenul, iba na dokreslenie rozdielov vo vašich kráľovských metódach. Hej, šéfko, No čo zas máte? takú háklivú vecičku. Nechaj to na mňa. Skar, už nie je ani jedla, ani vody. Presne tak. Na večeru sme dostali iba obzerance. Veď viete, že obstarávanie potravy majú na starosti levice, nie? Ale oni nelovia. No, zožerte tohto. Ale ja by som vám fakt nechutil. Som starý a moje mäsko je už tvrdé. Zazu nebuď smiešný. Podusíme ťa trochu dlhšie a s nejakou Za prílohou. Mufasu No. bol ťažký život. Čo si to vravel? Iba, že... vravím, si klasa. Fajn. A teraz padajte. No, ale my sme hladní. Von!